Dneska sa chovalo konkrétnejšie ako na svadba mojej sesternice a vaša. A tak som sa rozhodla, že keď už máme v rodine takýto ohromný talent všetko natočiť a potom nikdy reálne nič nedostrihať, takže spravím svadobné video. Toto je ono. Tešíš sa, Lukáš? Áno, tešíš. Práve ideme robiť krabičku na pierka. Dobre, hádime cukriky, áno? To je video. Dobre, teší sa? Dobre. Ja. Si organizuje fotenie. Čo chceš odkázať mladom manželom? Veľa zdravia, veľa šťastia, veľa detí, nemusia byť pekné, len na ich je veľa. Aby mali veľa detí. Nič neberú vážne. Žiaľ. Česne tak, akým to vyšiel? Aspoň do konca života. A nech má týtka novú kamarátku do roka. Kamoša. To najlepšie do nového života. Nech sa vašovi dobre býva v našom činžáku. Bolo darčekom hodne šťastný a pevný nervy. Ďakujem. Čo odkazuješ mladom manželom? Veľa šťastie. Nie je im taká veselosť, ako sa dneska bavia vydržiť celé manželstvo. Tak aby mali veľa šťastných spoločných rokov, aby sa nehádali, aby mali veľa detičiek a aby sa ľúbili. Aby sa vyplní všetko, čo oni chcú. Šťastia, zdravia a hlavne, aby sa im darí mnoho vzťahu. Andrej, čo zase robíme? Znova? Ahoj Vaša, ako sa cítiš? Čo svadba? V pohode? Môže byť? Zvládaš to? Psychicky všetko? Áno. Áno, dobre. Áno.